Super, úplne tak vyzerá. Dobrý deň, za kolík. Co ako za kolík? Fajka. Ani za milión kaček. Come on, who are you playing with? My? Yeah, don't, if that thing's on you, Okay. yeah. You have different license to be recording. That's Dobre, poďme preč. To čo bolo? Ona zavolá políciu na mňa. It was very good. Spravím si piču, bolo to hnusné. Thank you. Chodíky do vody, tak tam pôjdeš. To je ľadová. Si aký malý. Do vody. Nevrieskaj. Jaká ľadová voda? Hello. Hello. You from Poland? No, I'm from UK. I live in Trenčín, Urbanova 37. Jero, ťahnem tam. Au, pomoc! Wow, už. To tak 10 €. Máte to jak na štetku. Yeah, man. Myslíš, že je Greg? Bo je niekde z Indie, nie? Odkiaľ je podľa teba? Z Únika 9. Ja sa utopí, Piles! Som ho utopil skoro. Ja som sa raz potopila. Počúvaj, prečo som sa oženil? Prečo? Ja som chcel hrať. A niekto o hodinu dlhšiu noc. No dávaj, poďme. Ideme na to. Ale bez nastavca vážne tebe jebe. Nie, bez nastavca. Ty si koko. Počkaj, lebo ide midget. Do piče, to som nemal hovoriť, On mi vlastne rozumie, ja som dement. Ten typek začal stisku a normálne som počul, že Však to Maťo otvoril Sprite. ja. Nedal nič. Tak povedať normálne ľudia najesť. Proste doma si varia. Maťo, snaž sa, prosím. Počkaj, srdce. To vyzerá jak zemiak. Čo? Seriózny dotaz. Skúšal ti niekdy ready strhať prst do zadku? Na mne to včera mladá skúšala, ale lekol sem se a zlomil jí ten prst kaďákem. Je to safe? Čo bolo? Mi to chodíky vybilo. Upstairs. Na šorte. Dvaja. Ninja. Disaster, no To je surové. Kokoriaký blesk. Ha! Počuli ste to? To čo bol? To nebolo pri mne, ty kokot. Tiež dať bicykel, to ani nepozeraj tam. Jebe. To je to sledné. I'm sorry, but... Oh, can you really save a spot? I was there before here. Okay, go ahead, whatever. Tak teraz čo? Neviem, vyjebaný kokot, skurvený pičus. Čo ti jebe? 10:30, to nestihneme pre kokota, ty vyjebanec. On vie cúvať? Tak to je v piči, toto je. Nemôžem cúvať! Nemôžem! Tak toto som ešte nezačal popravde. Maďari. Ty si čo za dementa, toto je úlet. Čo to je za značku? Japonsko. Koľko je hodín? Tak má hodinka, nevie koľko je hodín. Čo ti jebe?
Ja som raz spadla z tej preliesky, čo sú na Slovensku tie také kokotiny, čo majú také mniežky. A som robila netopiera. Si nabila pišuru. Hlavu na betón som spadla. To všetko vysvetľuje. Ja som s tebou. Ale nemáš čas. Ale prečo mi to viac neopíšeš? Ja neviem, jak slintá, také má lica. Ready! Ja ťa tu hľadám. Ty koľko si mamke ujebal, či čo? Hej, zo skrine. To si chcem dať na koleno, čet. Ináč, aké mám šlapky, teréne. Ako zavolám taxík, ja mám sex appeal úplne na nule, chápeš? Čo ti jebe? Ani svaly nemám. A som len tučný, ani rešpekt nemám. Peniežík! 20 centov som našiel! Na! Nechaj ich tu, ne? Chlapci, zle. Kým skočí na TikToku jak prvé video? Á! Jebe! Som ženatý, nemôžem takýto pozerať si normálny. Počúvaj to vážne, tie Lukasové misie sú ťažšie jak normálne z príbehu. To sa mi vážne stane. Kurz, jako nebaví mě ty prohry. Letím k brdel! Oh shit! Oh! Haló? To prvýkrát počujem, že... Arena, let's go. Mám naopak myš! Umierám! To je žebrak. Ahoj, strejdo! Fuj, to vyzerá. Keď to zase padne. To sa nedá. Počúvaj, vy máte podľa mňa rozdvojené osobnosti a vy ste mňa prepnutí. Smrzák, celý mi tu píše, že ako sa mám s tým miliučky ku mne a potom napíše, že som vyjebanej kokot tlusté, však žereš od rána do večera, ty bečko sadla. Ty nevyjadruj. Čo? Vieš, prečo ženy nemajú na nohaviciach vrecka? No daj. Lebo peňaženku má mať chlap. A máš to tam. Povedz loď, loď. Slovensko naše posiaľ tvrdo spálo. Dobre, že to spraviť dozadu. Počkaj, dozadu to bude, ale... Čo robíš? Čo boli do vajíčky? Mám trik na nich. On strieľa! Aha. Mám ho, možno? Zasekol sa! Ono mi to počíta. A ide, nice. To je bike lane. Musíme ísť doľava. No, tak choď. Nie, počkaj. Dobre, doľava. To si ako nevedel? Šťastie, zdravie, pokoj, svety, vinšujeme vám. Či ste starí, lebo deti nezáleží nám. Na zdravie.